Dvorana, mních stane pre cisára, na zraky tisícom a vierou posilnený. Len jedno môže riecť v tej súre, na Boha spoľahnúc, viac na nikom. Už nedbá, hoc oj vyhlásia heretikom, jak husa upália. Ku nebu vzhliadne a vec jeho je tá istá. Jak keď duša na boj sa chystá, na život a na smrť. Hovoria ti, brat, niečo tieto spisy. 95 tés kresťanskej šľachte nemeckého národa o babylonskom zajatí cirkvi, o kresťanskej slobode. Si ich autorom? Áno, to som. A odvoláš, čo si napísal? Vzhľadom k tomu, že si vás cisársky majestát praje jasnú a jednoduchú odpoveď, tak vám teda takú chcem dať. Pokiaľ ma nepresvedčia písmo alebo jasné, rozumné dôvody, moje svedomie sa zodpovedá hlavne Bohu. A ísť proti svedomiu by bolo nesprávne, priam nebezpečné. Takže odvolať nemôžem. A ani nechcem. Už nemám na výber. A tak mi Boh pomáha.
Bol som označený za tvrdohlavého kacíra. Dokonca nado mnou vyhlásili rýsku kliatbu. Len si to predstavte, podľa ktorej ma nesmie nikto zastať, ani len prístrešie, pokrm, ba ani len nápoj poskytnúť. A pritom mojim cieľom nebolo sa prieť a bojovať s cirkvou. Vždy som chcel len jednotu a jednotu kresťanstva. Stojím si za tým, že evanjelium nemôže byť i naďalej ľuďom odopierané. A tak by to malo byť správne. Jednoducho sa nechceme podriadiť. Moji priatelia ma však nenechali ani v tejto chvíli samého. Nie nadarmo sa hovorí, že skutočný priateľ je ten, ktorý s vami predtým zjedol lyžičku soli. A tak som ich pričinením teraz tu, na hrade Wartburg. Ako tajný, čestný, ale šťastný aj nedobrovoľný zajatec. A teraz sa skrývam pred okolitým svetom za výzorom bradatého rytiera menom Juraj. Však zatiaľ, čo ja tu dni a noci pracujem na preklade písma do nemčiny, aby ho mohol chápať i prostý ľud, vonku za múrmi tohto hradu zúri sedliacká vojna. Nie, toto som nechcel. Som zmetený. Veď sedliaci úplne prekrútili moje učenie. Hrabujú, plienia. A to všetko s podporou a súhlasom bývalého profesora Karlštata. Človeka, ktorého som mal vždy v hlbokej úcte. Nie je jednoduché to pochopiť. Kým ja som hovoril o reforme, on ľudí burcuje k revolte. Nemôžem to tak nechať. Už nadišiel môj čas. Musím s tým niečo urobiť. Toto som nikdy nechcel. Pamätajte, kto mečom bojuje, mečom i zhynie. A kto vietor seje, búrku bude žať. Rozíte sa, choďte domov. Ej, ľudia, vy ste tak radi, čo mi nazývate. Yeah.
Oddychnete si a najete sa. Znova nie je doma? Tento raz nie, len vyprevádza hosti. Ale určite sa zasa zarozprávajú. Stále by len pracoval. Ani len doma si neodýchne. A len čo dostane list, že sa opäť čosi zomlelo, hneď tam beží. No a ja, bývalá mníška, hoci ma Martin zvykne žartovne aj pán Katka volať, aby som sa o celé hospodárstvo i domácnosť starala úplne sama, bez muža. Krávy, telce, ošípané a ešte mám na pleciach aj chod pivovaru. Robíte to ale obdivuhodne. Veď tak, ako to zvládate, vy by to ani mnohí muži nedokázali. Snažím sa byť pohostinná k jeho častým hosťom, priateľom i študentom. A naozaj to robím s láskou. No niekedy, keď som na konci dňa už takto unavená, sa pristihnem pri tom, že si želám, aby sa naše dvere už neotvorili. Aby na ne už nik nezaklopal. Nechám vás. Poď, Krakatka, poď ešte. Poď na chvíľku. Poď, sadni si tu. Viem, nehovorím ti to často. A možno, že by som aj mal. A možno, že som ti to ešte ani nepovedal. Ale si pre mňa veľmi vzácna. A ver mi, keď ti hovorím, že muži, ktorí občas nemilujú víno, ženy a spev, tak tí sú po celý život hlupákmi. Katka, chcem ti povedať toľko, že si pre mňa veľmi dôležitá a som rád, že ma miluješ. Nevymenil by som ťa ani za Francúzsko, ani za Benátky. Si pre mňa to jediné, čo mám. Si reťaz, o ktorú som uviazaný. A je to silná reťaz. Dobre, je už neskoro, sme unavení. Dosť bolo rečí, poďme si hlavnúť. Teraz nás už nezastavia.
Verte mi, keď vám hovorím, že evanjelium má prenikavé oči a vidí hlboko do srdca. Evanjelium má svoj deň a smeruje od mesta k mestu, aj od dediny k dedine. Dnes je tu, zajtra je tam. Je ako lejak presúvajúci sa z jedného miesta na druhé. I keď určité miesto ho dnes príjme, tak tam nezostane na dlho. Je to ako keby niekde dávali nové pivo, všetci by tam hneď bez meškania utekali a dobre by vedeli, že zásoby nie sú bez konca. Brali by ho brali, pokiaľ by bolo na dostatok. Pretože ak by bolo dostatok po dlhú dobu, naša chuť by časom vyprchala a to pivo by už pre nás nemalo tú cenu. Lenže my ľudia, nejakým zázračným a ťažko pochopiteľným spôsobom predpokladáme, že aj slovo Pánovo s nami zostane na veky. Hoci vlastne s nami zostáva iba po krátky čas a potom ho už viacej nie. Preto, keď ho neprijmete s vďačnosťou a úctou, budete veľmi skoro bez neho. A keď raz slovo odíde, všetko sa dokáže ako zbytočné. Pamätajte však ešte jedno. Nie len príjmať a brať je to podstatné, oveľa dôležitejšie a šlachetnejšie je vedieť dávať. Pretože kto brať chce, ten najskôr dávať musí vedieť. Verte mi, že lakomý človek nemôže urobiť nič užitočnejšie a lepšie ako umrieť. Pretože za svojho života neslúži ani Bohu, ani ľuďom, ba ani len sám sebe. Pochopte a verte mi, že mať vieru v Boha znamená milovať ho a dávať mu svoju lásku. To je tá pravá, skutočná cesta, inej nie. Na to nezabúdajte. Boh nám žehnaj. Najbližšieho spolupracovníka a verného priateľa môjho manžela, ktorý dnes na univerzite oznámil tú najsmutnejšiu správu o smrti môjho milovaného Martina. Beda, lebo odišiel jazdec a voz Izraela. Práve on viedol cirkev až do doby dneška. Nebola to totiž ľudská múdrosť, ktorá by odhalila učenie o odpustení hriechu a vieru v Syna Božieho. Bol to Boh, ktorý ho pred našimi očami povýšil, ktorý mu dal pred našimi očami povstať a ktorý prostredníctvom neho odhalil túto pravdu. Zachovajme si teda spomienku na tohto muža a učenie, ktoré nám sprostredkoval. Žijme cnostnejším životom a buďme bdelí v očakávaní ťažkých skúšok a súžení, ktoré po tejto strate budú určite nasledovať. Pane Ježišu Kriste, ó Emanuel, za nás ukrižovaný a vzkriesený, prosím, zachráň nás, zachovaj a opatruj svoju cirkev.
Podmazal Eva. Pozriem, ani vzniku. Je po všetkom. Ja, Martin Rázus, sedím si tu v leňoške za stolíkom a poviem vám, nechce sa mi veriť v čare, že som tu doma, na tichej našej fare. Milí priatelia, bratia a sestry vo viere, dovolte mi poďakovať srdečne našim hercom za naozaj skutočne nezabudnutelný zážitok. Verím, že odtiaľto budete odchádzať obohatení duchovne a že tú reformáciu sme si pripomenuli naozaj tým najkrajším spôsobom. Zároveň chcem poďakovať aj